proste na všetko máš jasnú odpoveď. No, gastronómii som sa dostal cez niečo podobné, ako robíte vy. Lebo keď som bol ešte na základnej škole, tak som chodieval na ľudovú školu umenia, čo je teraz ako základná umelecká škola. A raz, keď sme išli z vyučovacej hodiny, tak mi môj kamarát hovoril, že ako on chodí neskoro v noci domov, že chodia na hvezdáreň pozorovať. To ma zaujalo, začal som chodiť na hvezdáreň, a už ma to neopustilo. No a potom po skončení strednej školy som išiel do Bratislavy na fakultu. Tam som skončil, síce nie astronómiu, ale jadrovú fyziku. Tu bol vypísaný konkurs na miesto riaditeľa hvezdárne, k čomu ponúkali aj byt. Takže vlastne z prozaických dôvodov som sa dostal do Rimavskej Soboty, ale už sa mi tu zapáčilo a si myslím, že už tu vlastne ostanem, pretože to, čo sme tu urobili, jednak s manželkou, jednak s kolegami, tak si myslím, že máme sa čím pochváliť, že veľa vecí tu ostane po nás, pretože keď sme tu prišli, tak tu vlastne bola len táto budova a v podstate holý a zanedbaný pozemok. V rámci Slovenska je naša hvezdáreň, si myslím, patrí k tým lepším. Máme mnohé úspechy, kde sme známi trebárs aj v Európe. A v istej časti vývoja našej hvezdárne sme sa venovali vizuálnemu pozorovaniu meteorov, takže bolo niekoľko rokov po sebe, kedy, čo sa týka vizuálnych pozorovaní meteorov, bolo Slovensko prvé na svete medzi ostatnými krajinami, takže sme predbehli takých velikánov, ako sú, ja neviem, Japonci, Američania, Nemci. Čiže toto je model planétky, správnejšie asteroidu Rimavská Sobota, ktorý bol pomenovaný na počesť nášho mesta. Vidíte, že má asi meter a keďže v skutočnej veľkosti by sme ho tu nemohli dať, pretože je to model o veľkosti 1:5000, čiže zhodou okolností toto teleso vo vesmíre je asi také veľké, ako je skutočne naše mesto. A moja planétka je zase, na tom už som ja svoj podiel vlastne nemal vôbec, to si ma len chceli kolegovia ako si uctiť, že si ma vážia, tak pomenovali po mne jednu planetku. Čo je v celku ako veľmi príjemné, pretože viem, že niekde hore vo vesmíre medzi Marsom a Jupiterom obieha nejaké teleso, ktoré má priemer 4 alebo 5 kilometrov a je pomenované po mne. Takže je to taký príjemný pocit. Pohľad na Zemeguľu z vesmíru je veľmi pekný, je úžasný a mnoho vecí si práve ľudia uvedomia, aj kozmonauti, ktorí leteli z vesmíru, napríklad jeden z kozmonautov, ktorý bol na mesiaci, Irvin, tak ten, keď išiel z mesiaca, sa vracali späť, tak sa pozrel na tú Zemeguľu, kde ju vlastne videl ako takú krásnu modrú falebnú guľu. A vtedy si uvedomil, že celá tá Zemeguľa sa mu vlastne vojde takto medzi dva prsty, ako taká gulička. A tak ho to hlboko zasiahlo, že keď sa vrátil z misie a skončil ako aktívny astronaut, tak sa z neho stal trebárs kazateľ. Čiže aj ten človek, ktorý má rád astronómiu, tak vlastne aj vzťah k životnému prostrediu a k rôznym problémom vlastne chápe ich nejak inak. Takže mnohí ľudia si vlastne uvedomia, ak sa dívajú na tú Zemeguľu a zatiaľ je to vlastne jediné teleso vo vesmíre, na ktorom vieme, že je život a inteligentný život. Zatiaľ sme nikde vo vesmíre nenašli ani známky života. To znamená ani na tých najjednoduchších formách, ja neviem, vírusy, baktérie. Proste zatiaľ nič a pritom máme už 2000 planét mimo našej slnečnej sústavy objavených. Takže máme vlastne jedinečnú šancu niečo na tej Zemi dokázať a mali by sme si ju chrániť.